Spoločnosť Besoft predstavuje nový e-learning BOZP a OPP. Ponúkame profesionálne a efektívne riešenie vzdelávacieho systému pre firmy aj bezpečnostno-technické služby. Nájdete v ňom všetko na jednom mieste. Prehľadné evidencie zamestnancov a všetkých školení, všeobecných aj odborných, e-learningových aj prezenčných. Zabezpečte zamestnancom kurzy s kvalitným obsahom a moderným spracovaním, ktoré môžu vykonať na počítači, mobile či tablete. Zefektívnite si procesy prostredníctvom jedinečnej služby pre elektronické podpisovanie záznamov zo školení. Samozrejmosťou sú neustále monitorovanie zmien a aktualizovanie obsahu a funkcií, možnosť vytvárania vlastných kurzov, personalizácia kurzov a široké možnosti konfigurácie systému pre klientov bezpečnostno-technických služieb. K dispozícii sú tiež užitočné funkcie pre prácu s údajmi o školeniach ako filtre, importy, exporty, prehľady, plány, notifikácie, hromadné nastavenia a ďalšie. Sme tým odborníkov a programátorov. Už viac ako 20 rokov pre vás vyvíjame odborné aplikácie BOZP a OPP. Kontaktujte nás a radi vám poskytneme viac informácií.